ľuďom preukazuješ nesmiernu lásku. Nevychovávaš ich len ako starostlivý otec, ale rosou svojej milosti ich láskavo očistuješ od hriechov a neprestajne ich privádzaš naspäť ku Kristovi ako k hlave. Svojím milosrdným rozhodnutím si ustanovil, aby tí, čo vstúpia do posvetného prameňa ako hriešnici a tam zomrú s Kristom, vyšli z neho zbavení viny a stali sa Kristovými údmi a spolu dedičmi odmeny. Prosíme ťa, požehnaj a posveť túto vodu, okropíme ňou seba i steny tohto obnovujúceho sa kostola poslednej večere.